Posolstvo Međugorje, 21. november 1985 Drahé deti, chcem vám povedať, že tento čas je zvlášť pre vás z farnosti. Keď je leto, hovoríte, že máte veľa práce. Teraz nie je práce na poliach, pracujte na sebe samých. Prichádzajte na svetú omšu, lebo toto je čas, ktorý je vám darovaný. Drahé deti, je dosť tých, ktorí prichádzajú pravidelne, napriek nečasu, lebo ma milujú a chcú mi zvláštnym spôsobom prejaviť svoju lásku. Očakávam od vás, že mi prejavíte lásku tým, že prídete na svetu omšu a pán vás hojne odmení. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie.